Ahojte, ja som Miška, toto je Lilu. A ja som Kamil a sme z blogu kulinary.sk. Dnes pre vás máme takú malú novinku. Spolu s ďalšími foodblogermi sme sa rozhodli zapojiť do chutnej výzvy s cottarellou. O čo pôjde? Dostaneme kľúče od bytu nejakej známej osobnosti, ale my vôbec netušíme, za kým to vlastne máme ísť. A našou úlohou je potom tam, na mieste, len za pomoci cottarelly a za pomoci toho, čo nájdeme v chladničke tej známej osobnosti, pripraviť jednoduchý a chutný recept. No a keďže ja mám toho teraz naozaj veľmi veľa, budeš musieť chutnú výzvu zvládnuť sám, Kamil. Si pripravený? No nebude to ľahké, ale spolieham sa na to, že s cottarellou sa dá vymyslieť nekonečné množstvo receptov a že to jednoducho zvládnem, aj keď to bude len čistá improvizácia. Takže sledujte náš blog, Facebook, náš Instagram a uvidíte, ako to Kamil zvládol. Ale hlavne mi držte palce. Ahojte. Ahojte!